veriaci človek sa nemôže hlásiť k ideológii progresivizmu, pretože tá je dielom samotného rohatého. To sa nedá. To je ťažký hriech, za toto sa chodí do pekla. Nezabudnime, že najväčším politikom, najväčším intelektuálom a najväčším slušniakom dokáže byť sám diabol. Chcem vám povedať jedno veľmi zreteľne a jasne. Toto vám nezabudnem. Toto perspektívou bolo šírenie strachu, nenávisti. Ten strach. Takže nebuďte ticho! Musia sa vás báť! Na tých protestoch nezaznelo jedno slovo nenávisti. A mám pre vás dobrú správu. Už sa vás boja. A videli sme ho kričať na pódiu, musia sa nás báť. A priznám sa, že na mňa to pôsobilo veľmi zle, lebo v spoločnosti, ktorá je po atentáte na premiéra tak silno polarizovaná, keď niekto mladý kričí z pódia, musia sa nás báť. Musia sa nás báť! Čo z tohto všetkého ho motivovalo k tomu, povedal to, čo povedal? Prečo? My musíme ten náš mozog ohekovať a ohlúpnuť. Ako na to? Vďaka mojej dlhodobej práci a skúsenostiam som na to prišiel. Áno, sú to drogy, je to napríklad marihuana, je to kokain, LSD. Ako som hovoril, dlho som to skúmal, testoval som to počas svojej vysokoškolskej kariéry, ako fungujú tieto látky. A teraz by som vám chcel priniesť výsledky tejto vedeckej práce. Teraz chcem ísť naplno do politiky a chcem ukázať, že rovnako čisto a čestne sa dá riadiť aj tento štát. Takže nebuďte ticho! Musia sa vás báť! My sa už musíme báť, nie že budú sa nás báť. Ale čo dokazujú progresívci z PSK a aj protivládne naladené progresívne médiá, tak to už nemá hraníc. Týka sa to toho slavného študenta, ktorý písal nejaký odkaz premiérovi Ficovi na chodník. Môžem sa ťa spýtať, čo tu narobíš? Dávame trestné oznámenie. Ale kto tam vedľa bol? Poslankyňa z PSK. Má názor, tento mladý muž si môže tu na cestu napísať, čo chce. Tak toto už není náhoda, podľa mňa. Ona ešte povedala, že však ho nehajte, nech sa slobodne vyjadrí. A on tam písal, veď viete, aký nápis, s expresívnym výrazom, proste dal to na hulváta. To nebolo napísané, pán Baránek. A čo bolo napísané? Verejne ste to napísali. No tak mi to nevyprávajte, prosím vás, pekne mám vulgárnosť. Je mi z teba zle, je to hanba, je to odporné, je to hnusné. Tuj! A že vám to hraje do kary. Využili ste toho mladého človeka, toho študenta, vo váš prospech ste ho využili. Vo váš prospech ste ho využili. Zase sa do spoločnosti zasieva tá negativita toho, aby jednoducho sa tu znovu vytvoril nejaký psychopatický cintula. Toto vám príde v poriadku? Musia sa vás báť! Budem citovať. Môžete autora zabiť, ale najúčinnejšia obrana pred Ficom 4 je dehumanizácia. Stretnete smeráka na ulici. Dehumanizujte ho. V prvom rade by som sa chcel opýtať pána Šuca, čo ty myslel dehumanizovať ho, či ho treba fyzicky napadnúť, alebo... Danka, ty si zachytila vulgaritu dokonca aj na úplne čerstvom pamätníku. Ono to nie je ani tá vulgarita, podľa mňa je to niečo ešte horšie. Ešte niečo horšie. Vlastne včera som išla okolo úradu vlády a pred úradom vlády je teraz postavený pamätník novembra 89, vlastne na novo Bálo ho odhalil v pondelok. A na tomto pamätníku, ktorý je taký betónový a stál že vraj 400 000 eur, tak je tam napísané, teda bolo tam napísané ešte včera kriedou vláda je škodná, škodná sa strieľa. Takže ja neviem, ako dlho to tam bolo, či to bolo od pondelka alebo nie, ale teda je to podľa mňa horšie, než keby tam bola napísaná vulgarita. Bolo to tak napísané, aby to vlastne bolo vidno z úradu vlády.
okolo toho bolo ešte plno iných nápisov, boli tam aj vulgárne, boli tam urážky, také tie typické, že proste zradca, vlasti zrada a tak ďalej, a teda aj zároveň aj tento nápis. A ja som to potom dala na svoj Facebook a ozvala sa pani starostka Karlovej Vsi, Dana Čahojová, že je to proste extrémne prekáže, pretože toto je niečo, čo na tých námestiach proste nebolo v tom čase, kedy ona bola na námestiach. V 89. 89. samozrejme, tak a išlo to sama potom zmyť. To treba pochváliť. Pani starostko, treba poďakovať. Ale mňa na tom ešte zaujalo to, že sa vlastne asi ak to tam bolo od pondelka, tak si to nikto nevšimol do štvrtka. Burning Man? Burning Man sa to volá, tam ste boli. Tam som bol. A ja viem o tom, že počas tých dní tí ľudia, ktorí tam sú, niečo postavia a na konci sa to spáli. Veľa ľudí tam podonáša všelijaké takéto diela, ktoré potom na konci ako keby zapália. Áno? Lebo tým pádom, že je to taký festival, tak ľudia sú tam v rôznych stavoch, ale... Ale sú tam aj také, že orgidomy a tak. Orgidomy? Je mi z teba zle, je to hanba, je to odporné, je to hnusné. Tuj! Je to tam úplne... Že to je? Orgidomy. Je to ako... A čo to teda s tým? Tam veľa ľudí chodí nahých a podobne, čiže... Ste boli? Tam som bol. Nie. Ste radikálny, progresívny odpad. Som mal iba marihuanu a to, čo aj verejne hovorím, takže nemal som žiadne iné drogy. Ty prestaň klamať! Do telky! Marihuanu som mal viackrát, nebolo to iba raz na intraku a zároveň som vyskúšal LSD. Že zo škôl sa stala liaheň voličov progresívneho Slovenska. Že taký asistent PSK Púchovský tam chodí skoro každý deň prednášať našim žiakom a študentom. Chodia od školy ku škole a dávajú deťom a žiakom, študentom prednášky. No čo si myslíte, ako to skončí? Ja som naozaj mal desiatky až stovky prednášok po školách, mňa volali ma tam učitelia a ja, že čo ma to potom keby nakopne, tak mám na toto, hej, že viem, že ten stav není, to mám zasa, čo ma drogy naučili, hej, že keď máš bad trip, tak to není, čo ti to bude trvať celý život, takže si viem, že keď mi je keby zlé aj v nejakom rodinnom živote alebo v tom podnikaní, tak viem, že to iba prejde, že to je proste tá sinusoida, proste, že si na tých vlnách. Ja sa teším, ako spoločne posunieme Slovensko dopredu. Je to napríklad marihuana, je to kokain, LSD. Je mi z teba zle, je to odporné, je to hnusné. Tuj! Plánovite ničili, čiže oni budú schopní urobiť hocičo. My sa ich už musíme bať, nie že budú sa nás bať. Táto sprogresivizovaná, zmanipulovaná časť obyvateľstva. Však oni strieľali po Trumpovi, 4-krát bol na Trumpa atentát. Kričte! Musia sa nás báť! Takto sa vyrábajú atentátnici, takto sa vyrábajú radikálni, agresívni. A zvlášť prekreseno mám posolstvo, že my, priatelia, nestačí, že budeme dobrými občanmi tejto krajiny. My sa musíme jasne a zodpovedne vyjadrovať k tomu, čo sa deje v našej spoločnosti. Aby som poukázal na to, že morálka v našej spoločnosti je veľmi dôležitá vec. Progresívci tlačia našim deťom do hlavy. A čo je to intersex? Ešte raz, sú ľudia, ktorí vykazujú známky obidvoch pohlaví. A to ako vyzerá? Viete čo? Ja si myslím, že to... Neriežme to. To sa nedá. To je ťažký hriech, za toto sa chodí do pekla. Ale myslí si, že je viac pohlaví ako 2.
10. 10, OK. A koľko ich je podľa vás? Koľko je pohlaví? Áno. Sú 2 biologické pohlavia. Tak v čom je celá tá debata potom? Že... No, že sme sa dostali do štádia, kedy Slovensko potrebuje zadefinovať niečo, čo je úplne zrejmé do ústavy. Je mi z teba zle. Chcem vám povedať, že možno nie každý cestujete, ale precestoval som Európu a kúsok sveta za Európou, že to, čo u nás je na Slovensku, nie je nikde v krajinách sveta. Nie je to tak v niektorých, áno, ale drvivou väčšinou v civilizovanej Európe to takto nie je. Vôbec nie je možné sa hocikde si listovať v časopise a pozerať si úplne hrubé, vulgárne zobrazenia, fotografie alebo tieto hlúpe farmy, kde furt nám niekto predstavuje všelijaké sexuálne úkony ako to najvyššie dobro, aké existuje. Nie je to pravda a tento divný prúd v našej krajine kladie na sex najväčší dôraz, aký existuje. Tvoj! A môjim cieľom je teda obmedziť distribúciu erotickej tlače. Jednoducho to nie je v iných krajinách a nemá byť ani u nás, že v každom stánku PNS alebo v obchodných domoch nájdeme časopisy, z ktorých na nás zízajú holí ľudia, alebo máme zobrazovanú hrubú erotiku. Jak sa volajú tie divné reality show? Kde ešte dávno pred 8 hodinou sa ukazujú všelijaké, proste furt sa niekto musí sprchovať niekde holý, alebo ľudia predstavujú všelijaké sexuálne úkony len preto, že to má byť asi zaujímavé. Decko proste píše takúto sprostosť na chodník a poslankyňa z PSK ho v tom podporuje. Dôkazom je aj táto fotka. Počas toho, ako známy študent písal na chodník svoje autentické názory, ako chutí Putinov pohlavný orgán, ho takto pekne strážila poslankyňa progresívneho Slovenska. Je to vaša vina! Je to vaša... Nie. Ste radikálny, progresívny odpad. Snažia navodiť dojem, že naša poslankyňa údajne nútila alebo navádzala študenta v Poprade, aby kriedou na zem nakreslil svoj názor. Názor, hej? Ako chutí Putinov pohlavný orgán. Toto je ten názor, ktorého sa zastáva Šimečka? Je mi z teba zle, je to hanba, je to odporné, je to hnusné. Tvoj! Vulgárne slova. Verejne ste to napísali. A že vám to hraje do kary. Využili ste toho mladého človeka, toho študenta. Vo váš prospech ste ho využili. Vo váš prospech ste ho využili. Ja by som sa chcel opýtať, pani poslankyne, vy ste verejne sa vymedzili voči tomu nápisu? Voči tomu vulgarizmu. Nezaregistrovali nejakú tlačovku, alebo povedali ste, že je to vulgarizmus. Viete, prečo sa pýtam, lebo mňa nás sa to nezdá, ale slova sú veľmi dôležité. Viete, a toto je relácia o slobode slova. A povedzte mi, kde je hranica medzi prípustnou slobodou slova a kde je hranica, a za tou hranicou už začína v podstate dehumanizácia. My, ktorí veríme v kresťanské korene našej civilizácie, nesmieme mlčať. Nie preto, že by sme chceli niekoho odsudzovať, ale preto, že chceme chrániť človeka. No a budeme hovoriť aj do politik, ak tam zabalíte hriech. Ale ak vy do čohokoľvek zabalíte hriech, v tú ráno je to parketa kňaza. Lebo hovoríme do hriechu. Čo do hriechu? Pozor na hriech. Ľudia, pozor. A beda by nám bolo. Kňazi, my nie sme športovci, ale budeme hovoriť aj do športu, ak do športu zabalíte hriech. Napríklad dopingy, napríklad podplácanie. To budeme hovoriť, lebo my nehovoríme do športu kvôli tomu, že sme športovci, ale kvôli tomu, že tam vy zabalíte hriech. My nie sme lekári ani zdravotiaci, ale budeme hovoriť aj do medicíny, nie ako lekári, ako zdravotiaci, ale ako kňazi, pretože do medicíny a zdravotníctva zabalíte hriech. Potrat, eutanázia. A my nehovoríme medicínske veci, ale morálne. Hej? A dokonca sme všetci povinní, morálka hovorí, voliť takú stranu alebo také hnutie, ktoré má najbližší program ku kresťanstvu. Pán Ježiš, on nebol nejaký láskavý slniečkár. Postaviť sa v televízii a propagovať kandidáta za takto ultraliberálnu stranu je ťažkým hriechom.
veriaci človek sa nemôže hlásiť k ideológii progresivizmu, pretože tá je dielom samotného rohatého.